Ahojte ľudia, môj meno Adam, na How to Survive Deadly a dnes si zaspomeniem niečo také strašidelné. Ako som vravil, že dáme nejakú strašidelnú tematiku, tak... Máme takú creepy atmosféru teraz. Ideme si porozprávať o jednej skupine, ktorá sa volá... To sa pojeho teda Tajomný svet paranormálnych javov. Prečo chcem o tejto skupine rozprávať? Pretože... Sledujem slovenskú aj českú scénu vlastne týchto vyšetrovateľov paranormálnych javov a kvázi lovcov duchov a tak podobne a veľa ľudí robí show na túto tému. Veľa ľudí robí show väčšinou vo videotvorbe, že je to na taký americký štýl vlastne videí a tak ďalej. A tie fakty ohľadom tejto tematiky tam nie sú dobre, respektíve ak tam sú, tak nie sú dobre povedané, zdôraznené, nie sú dobre vysvetlené. Táto skupina vlastne, môžeme ísť na ich stránku, kde vlastne je zakladateľ skupiny, ktorý sa volá Marián a on sa v tejto téme dosť vyzná. Tento človek vie celkom dobre vysvetliť vlastne tieto javy a snaží sa ich vysvetliť racionálne, čiže nehľadá za tým ten paranormálny jav. Veľa ľudí mi aj písalo, že čo je na tej fotke také záhadné, vidíš to tam a tieto veci, že vrajem, ľudia majú tendenciu sa báť. Boja sa v prvom rade tmy a potom sa boja samých seba trebárs, lebo keď si pozrú horor, tak už majú podmanené v mysli, v psychike, že sa boja. A netreba si pripúšťať tieto veci tak k sebe, aj keď je ten strach je po istej stránke, ale netreba si to tak pripúšťať. Porozprávam vám jeden príbeh, keď som bol s touto skupinou, tuším, ešte v 2018 roku, boli sme v hrade Houska. Tento hrad Houska je jeden z takých strašidelných hradov v Českej republike. Trebárs, môžem vám povedať niečo, čo je písané. Podľa legendy bol hrad zabudovaný na skale, v ktorej vedľa bola istý taký akože prestup do pekla. Ale peklo môžeme rozumieť v podstate čokoľvek. Práve na touto prasklinou má stať nejaký strážca. A traduje sa tiež, že v podzemí hradu je množstvo podzemných chodieb a priestorov. My keď sme tam boli, tak dalo sa dostať do podzemia a tak ďalej, ale bolo to už zabarikádované. Už tie ďalšie vlastne tunely a tieto chodby boli už zabarikádované. To už bolo úplne zabarikádované, zapečatené, alebo už to nebolo prístupné verejnosti. No a taká vec, my sme tam boli vlastne teda vyšetrovať na celú noc do tohto hradu a čo asi také, čo sa mi tam tak nejak už tá psychika pracuje. Sme tam boli fakt sami, ten hrad sme mali na celú noc prenajatý, bol čisto iba náš a išiel som s kamarátom, s Nikom, išli sme po tomto hrade a zapli sme svetlo v jednej miestnosti, boli tam také obrovské lustre, proste také krásne lustre a boli tam trofeje a kadečo, proste fakt to mal krásny nádych, taký zachovaný, ako to bolo kedysi v tom stredoveku, tak taký istý nádych to malo. A zapli sme svetlo v jednej miestnosti, praskla žiarovka, išli sme do druhej miestnosti, tam tiež praskla žiarovka a keď sme vchádzali do tretej, tak znova praskla. Už ten taký vyvolaný strach bol v nás, že sme si už kadejaké veci domýšľali a toto. A mali sme aj prístroje na zachytenie vlastne tých elektromagnetických frekvencií a nahrávače zariadení zvukových a tak ďalej. No keď som to tak pozeral na počítač, ja som to nejak tak dedukoval, tak neviem. No ja osobne na tieto veci moc neverím, na túto techniku, ale verí sa, že dá sa zachytiť nejaká energia pomocou týchto vecí. A niečo tam bolo, boli tam aj nejaké také kvázi, že ako taký šepot alebo niečo a takéto veci, čiže toto určite, ak budete mať cestu okolo, tak sa môžete v tomto hrade staviť. Tak sa môžete v tomto hrade staviť.
Dobre, ja vám ešte prajem pekný večer teda. Nakoľko nechcem robiť dlhé video, pretože tých videí mám ešte pripravených dosť, ale na budúce si povieme strašidelné miesta, v ktorých som bol ja. Opustené teda miesta, opustené budovy a tak ďalej. A povieme si o týchto miestach a trebárs ešte o miestach, ktoré sú pre mňa najstrašidelnejšie, do ktorých by som sa chcel dostať. Ja vám prajem pekný večer a ostanete paranormálne. Ahojte.